Dobre, Kamilo, a bolo odštartované. Počala sa dostavu pretekárstvu Unikom Kolen, ale nič ešte nie je rozdané. Karty sú hodené, ale nič ešte nie je rozdelené tak, ako by to malo byť. Až náročnosť strate preverí pripravenosť jednotlivých pretekárov. Až náročnosť strate preverí pripravenosť pretekárov. Títo pretekári nám odštartovali na trať strednú, to znamená niečo cez 40 km, to sú s červenými číslami. A teraz sú na štarte pretekári s modrými číslami. A nezahradím pesničku Modrá je dobrá. Aj naši. Pretože majú modré čísla. A naši sú modrí? To je jeden z porodcov zo Superstar. Jeden z tých, ktorý má najväčšiu plešinu a najdlhšie vlasy. Ondrej Hejma.